Volám sa Michaela, k Simonovi som prišla preto, lebo by som chcela podstúpiť nejakú zmenu účesu a celkovo mám rada zmeny. Čo od tohto dňa očakávam? Očakávam to, že prídem odtiaľto oddychnutá, minimálne zmenená a maximálne spokojná. Čo sa týka farby, Miška mala zafarbené vlasy nejakou takou tmavšou hnedou. To som sa tak nejak po dohode s ňou rozhodol, že to zosvetlíme, takže som si to predzosvetlil cez melír a následne dodávali svetlejší odteň hnedej, ktorý som tak trošku zjemnil Mišku. Miškine vlasy sú jemné, nepríliš husté. To znamená pre mňa ako akademika, že určite by som ja nedoporučoval nejaké veľmi dlhé vlasy. Skôr keď tak polodlhé alebo kratšie. Zase vzhľadom na fyziognomiu ústnej tváre, tiež by som to nedoporučoval nejaký veľmi krátky účes. To znamená, že strih, s ktorým ona prišla, nejaký taký odrastený bob, je v celku vyhovujúci a podľa môjho názoru aj najlepšie riešenie pre ňu, keďže to nie je ani veľmi krátke a stále to pôsobí tak nejak žensky. Čo sa týka úpravy týchto vlasov alebo tohto účesu, nakoľko má Miška rovné vlasy, tak v podstate neviem si s tým nič robiť. Stačí to vyfúkať, môže si to vyfúkať cez guľak kefu, aby to mala väčšie, ale keď aj s tým nič nerobí, ten strih je taký, že on sám sa tlačí do takého trošku objemu, tak pokiaľ má niekto vlasy ako Miška, to znamená jemné a nepríliš husté, nedoporučujem nejak veľmi používať penové tužidlá, aj keď existujú aj také, ktoré sú priamo určené na tieto vlasy. Ale napriek tomu si myslím, že tužidlá skôr tekuté a korienkové, ako nejak zaťažovať tie vlasy penou a týmito podobnými prípravkami. So svojou zmenou som veľmi spokojná. Čakala som vlastne, že budem odchádzať s kratšími vlasmi, ako som prišla, nakoľko som už prišla s dosť krátkými. A naozaj som veľmi spokojná a dúfam, že bude spokojné aj moje okolie. Na tomto účese sa mi páči to, že je ľahko udržiavateľný a páči sa mi aj farba, keďže nakoľko som chcela vlastne zosvetliť farbu svoju pôvodnú.